chcete postaviť svoju firmu na nohy, potrebujete získať dôveru tú firmu u klientov. A jeden z veľmi dôležitých kanálov je PR. To znamená, že a to PR je veľmi drahé. Takže oni ma vyslovene dokúpať do toho, že chodú tej súťaže, že keď vyhráš, že som byli zadarmo nejaké PR. No a ja som sa v podstate prihlásila prvýkrát v roku 2006, to vyhlasovala agentúra na CISME. Oni vyhlasovali, že to bolo len pre ženy, vyhlasovali, že je najlepšia podnikateľka roka. A ja skrájkam ako vtedy, prišli ku mne také dve pani na pohovor a robili som mnou pohovor. Ja som sa hlásila samozrejme do hlavnej kategórie, lebo oni väčšinou majú tri, majú že začínajúca podnikateľka a potom vlastne tá hlavná kategória. No a ja som sa hlásila do tej hlavnej kategórie, lebo začínajúca podnikateľka bolo podnikanie tuším do 3 rokov. Ja už som vtedy podnikala, keď bol Pelikán, asi 6, 5. No, takže prišli som mnou robiť pohovor a na konci, keď odchádzali z toho pohovoru, tak mnohí na mňa pozerajú, že nevadilo by vám, keby ste vyhrali začínajúcu podnikateľku roka. Ja som teraz akože na ne pozrela, že prosím, že začínajúcu podnikateľku roka, som nevedela, že čo mi ma povedať, ja som bola tichá, že no, že neviem. A že dobre, ďakujeme a odišli. A keď vyhlasovali tie súťaže, tak mi vlastne dali tú cenu, že začínajúca podnikateľka roka, a ja som tak akože rozmýšľala nad tým, že sakra, že teraz príde nejaký novinár a spýta sa ma, že no ale prečo ste dostali tú cenu, keď vy podnikáte už 6 rokov? Naša sa na to nikto nespýtal. A potom prišla vlastne súťaž, ktorú vyhlasuje Ernst & Young, to vám určite tá firma niečo hovorí, a tá firma sa volá Podnikateľ roka, to je vlastne taká tá celosvetová súťaž, že robia sa najprv tie národné kola a potom sa ide do toho Monaka na to celosvetové kolo. A v podstate minulý rok ma zase ten marketingový riaditeľ dokopal, že bolo by dobre nejaký PR zadať, že skúsa tam prihlásiť, ale neviem sa tam prihlasovať, že zase ma niekde strčilo, že prihlása, že už sa nemôžu nikde strčiť. A tiež majú tam vlastne 3 kategórie. Prvá kategória je hlavná kategória, začínajúci podnikateľ a potom sú inovácie. Do inovácií hovorím, že nejdem sa hlásiť, začínajúci podnikateľ je 5 rokov podnikania, nejdem sa hlásiť hlavná kategória, pala som sa na hlavnú kategóriu. Volali mi v januári, že chcú prísť nahrať do prúdku. Ja som vedela, že už keď chcú nahrávať do prúdku, tak ma vybrali asi do finále medzi tých 6 alebo 7, ktorí vyberajú v tej hlavnej kategórii, tak som sa tešila, že ježiš super. Prišla som na to vyhlasovanie a začínajúci podnikateľ roka Tatiana Kyselová. Sedím v tej sedačke a rozmýšľam, že ježišmarja, že idem na to pódium, nejdem na to pódium, idem si prebrať tú cenu, vrátim tú cenu. Sedel tam v čornom porote bol jeden človek, ktorého veľmi dobre poznám, som pár sa s ním nestretávala, ale vlastne sme si veľmi dobre pokecali predtým, ako tá súťaž začala a vlastne dostala som vlastne titul, že začínajúci podnikateľ roka a oni keď si to uvedomili, čo urobili, lebo ja som potom, keď to vyhlásili, prišla za nimi a hovorím, že čo vám šíbem, hovorím, že jak budete teraz aj vy vyzerať, ja podnikám 11 rokov, vy mi dajte titul, proste začínajúci podnikateľ roka, keď v propozíciách máte, že do 5 rokov. No my sme sa rozhodli, že to dáme firme, ktorá podniká do 5 rokov, ja Pelikán v podstate bude mať 5 rokov tento rok, takže ako ma zmenilo to proste ocenenie zmenilo ma k tomu, že už som sa do jednej súťaže neprihlásim, ale ak sa dostanem, že začínajúci podnikateľ roka,